Mala by som Ockovi ukázať, že som vo forme. Že dokážem vydržať pol dňa bez dozoru a po prípade vytrieť podlahu, ak treba. Čo sa tu stalo? Nič, iba som zakopol a vylial trochu vody. Už je to vytreté. Pomôžem ti. Nie, netreba. Ale veď si unavený. Musí to byť čisté. Ty si sadni a ja to urobím. Dobre? Čo potrebuješ? Leo ti prinesie. Leo? Čo potrebuješ? Som na vecku. Nič. Nepotrebujem vôbec nič. Mám vás rada, ale potrebujem od vás pauzu. To bude tými liekmi.